Ruku na srdce. Ako často sa rozprávate so svojimi zamestnancami o ich výkone? Stretávam sa s tým, že takmer vôbec. Zvlášť s ľuďmi, ktorých výkonnosť nie je exaktne merateľná, v zmysle má dať dal. No aj títo ľudia plnia na svojich pozíciách svoje dôležité poslanie. Ako majú zistiť, že svoje poslanie plnia dobre? Alebo čo by mali na svojej práci vylepšiť, ak im to nepovie šéf? 10 minút raz za rok naozaj nestačí. Vaši ľudia si zaslúžia váš záujem. Nie len kontrolu, ale skutočný záujem. Záujem súvisiaci s výkonom aj s tým, ako sa im v práci darí. Ako im viete prácu uľahčiť, čo navrhujú na zlepšenie a podobne. Nastavovanie smart cieľov, priebežná kontrola a podpora, zhodnotenie výkonu a opatrenia zamerané na rozvoj sú témy, ktoré musíte riešiť s každým svojim podriadeným v pravidelných intervaloch. To je rytmus riadenia výkonnosti, ktorý vám umožní dirigovať veľký orchester tak, aby výsledná hudba hrala dohodnutú muziku. Ak vám to hrá falošne, napíšte mi a spolu to vyhľadíme. Viac informácií nájdete na mojom webe a inšpiráciu v blogu.